Starosta obce ráno do práce na obecný úrad nedošiel. Krátko po 7 hodine našiel pred domom tašku s varovnou vetou. Privolaný špecialista na výbušniny tašku preveril a následne otvoril. Vo vnútri nebol nástražný výbušný systém, ale obálka a v nej výhražný list. Adresovaný starostovi a jeho rodine, a to s obsahom výhrážkami smrti v prípade jeho kandidovania za starostu. Starosta dnes nereagoval na naše otázky. Jeho susedia hovoria o neadekvátnom tlaku na hlavu obce, ktorá opäť kandiduje za stranu Smer. O starostovskú stoličku tu má záujem 5 kandidátov. Táto švinie nie ľudia. No to určite. Máme show. Polícia už tento rok v obci riešila zvláštnu situáciu. V marci sa pri obecnom úrade našiel biely prášok. Prípad už polícia uzavrela, viníka nenašli a prášok nebol označený za nebezpečný. Či prípady súvisia, zatiaľ polícia netuší. V tejto dobe nie je možné to ani potvrdiť, ani vyvrať. Je to teoreticky možné. Podľa našich informácií v okrese Prešov zatiaľ strana Smer neevidovala a ani aktuálne neeviduje ďalšie prípady vydierania starostov, ktorí sa chystajú opäť kandidovať. Páchateľovi hrozia až 2 roky za mrežami. Diana Murdzíková, RTVS.